Ďakujem. Želám vám príjemný prvý deň v poslednom mesiaci tohto roka. Ja by som na úvod strašne rád začal takou otázkou, ale budem potrebovať len jednu odpoveď z publika. Musím si na to vybrať jednu šťastnú. Tak sa opýtam. Jak všetci, že... Slečna, vy v tom svetríku s takým tým nádherným náramkom. Viete, čo mám vo váčku? Nie. Vy, slečna, prosím vás, čo máte takú tú... Áno, vy, áno. Nie? Buďte trošku drzejší, akože, spýtam sa. Vy čo máte taký ten... Nie je to Káro, vyzerá... Ja mám takú utierku na umývanie. Nie je zlom. Neberte to. Ale mám. Neveste. Čo mám podľa vás vo váčku? Dobrá otázka. Mám to teraz na tejto strane. Nemám tam tú hádru. Dobre, skúste byť fakt teraz ale drzí, hej? Akože vyslovene. Slečna v červenom, keep niečo. Čo tam máte napísané? Keep čo? Keep Vianoce. Aha. Páčia sa mi vaše keep nápisy. Prosím? Ako? Voľno? Hovno? Kondom? Ste najbližšie zatiaľ. Ale dobre, tak ja vám to teda poviem. Viete, čo mám vo vačku? Mám tam vajce. Kto by chcel moje vajce? Normálne, ruku hore. Ty by si chcel moje vajce? Jediný? Akože tam vzadu? Ale okej, tak ja vám teda hodím vajíčko, dobre? Takže veselé Vianoce. Mohli ste byť drzejší. Takže prvý deň v poslednom mesiaci. December. Čo je také charakteristické pre december? Hrozná zima. Ľuďom je strašne zima. Jediné, čo vám stojí, sú chlpy na nohách. Je to úplná katastrofa. Čo z tej zimy vyplýva? Nemôžete olizovať tyčky, hej? Myslím rúrky. Starý, keď olizuješ tyčku na zemi, to už je úplne iný level. Akože ja viem, že sú vianočné trhy. Hej, ja to nazývam, že optika. To je vlastne, že keď ti nefunguje optika, alebo keď kráčaš, to je optika. Hej? Čiže nie. Takže rúrky nemôžeš oliť, lebo potom máš jazyk jak chameleón, to tam môžeš potom ťahať a nič z toho. Hej? Čiže to máme prvú vec. Potom prichádza prvý sviatok v decembri. Ktorý prvý sviatok máme v decembri? Mikuláš, presne tak. Prosím vás, ja mám pocit, že celý december je čisto surreálna záležitosť. My máme sviatok, v ktorom bradatý chlap sa vám vláme do domu a do vašej boty hodí mandarinku alebo uhlie. Dáva vám to logiku toto podporovať? Ako si otvorí to okno? Akým spôsobom sa dostane dovnútra? Cez komín nechodí, to až 24. On má ešte aj štýl, že 6. cez okno, 24 idem cez komín, hej? V podstate všetci títo bradatí imigranti v červených... Prepáčte, však sú z Fínska, nie? Či odkiaľ? Aliaška. Chodia v červených kožuchoch, hej? Santa Claus, Dedo Mráz, Mikuláš, všetkých vlastní Coca-Cola proste. Vôbec mi to nedáva zmysel. Mandarinka. To je čo, akože výhražka? Bol som na Maledivoch, doniesol som ti mandarinku.
Dúfam, že tu nezmrzneš, jebnem ti tam aj uhodil. A to sme iba na začiatku, hej? Potom prichádza čo? Vianočné nákupy. Najlepšia udalosť. Black Friday, hej? Ľudia sa kopú a bijú v nákupných centrách, aby zostali Blackpunkt 52 palcovú obrazovku. Prečo Black Friday? Čo tým chceme akože menšinám povedať, že už môžete? A keď už konečne dotiahneš tú obrazovku do toho svojho auta a chceš výjsť, tak stojíš v zápche, lebo všetci sú tam na aute, lebo musia to na niečom odniesť. A vtedy som si všimol, že niektoré auta majú na zadnej kapote takú tú rybičku. To sú asi tí, čo si už kúpili kapra, hej? A potom nastáva tá situácia, že prídeš a ideš si nazdobiť vianočný stromček, hej? Tak, vianočný stromček, už si ako viacej chceš pokoriť prírodu, ako tým, že odrežeš z lesa stromček a drbneš si ho do obývačky, hej? Tu si ho drbnem. Za akých okolností toto človeka napadne, že chce mať v obývačke strom? Však máš tam stoličky zo stromov, máš tam proste obrusy, veci, všetko a ešte pozeraj sa na to, čo som spravil s tvojimi kamarátmi. Akože, fakt. A teraz najhoršia vec na tom celom je, že ty vlastne s tým stromčekom reálne nemáš žiaden úžitok. Keď ideš okolo neho, nič nevidíš. Vieš, prečo nič nevidíš, keď ideš okolo vianočného stromčeka? Pretože to popadané ihličie, čo je na zemi, tak keď vstúpiš, tak žmurkneš, lebo bolí, hej? Lebo ideš v ponožkách, lebo nebudeš doma chodiť v papučách. Tak chodíš a žmurkáš a nič nevidíš proste. Potom nastáva druhá vec. Ihličie je jediná vec, ktorá si zapicha počas Vianoc. Pretože ženy si myslia, že nie, to je príliš romantický sviatok, dneska anál nie. A ty proste smutný ideš a ten strom sa ti ešte vysmie. Za to, že si ma tu dal, tak ešte mi navesíš aj gule a ne dve. Takže proste ešte aj týmto. Ja som rituálne rozbíjal vždycky jednu gulo, že aspoň ich nebudeš mať v páre. Potom vyrobili tie plastové, sa mi to odrazilo do kolena, potom krývam celé Vianoce, hrôza. A dostávam sa k tomu, že vlastne okrem tých svetielok a iných vecí, čo sa tam dávajú, salónky a tak ďalej, tak prejdem plynulo na rozprávku, lebo navrch sa dáva čo zlatá hviezda, hej? Väčšinou. Alebo taký ten špic. A aké sú rozprávky, potom chodia v televízii princezna so zlatou hviezdou na čele. Komunisti nemohli spraviť lepší marketing. Čo urobíš, keď si dobrý komunista a chceš reálne ukázať svoj branding? To je, keby ja nosím oné City Arénu na svojom čele, hej? Proste, spravme princezu a obrandujme ju na čelo. Proste, ja keď som bol malý, ja som tomu nerozumel. Ja som si myslel, že možno z nej časom vyrastie jednorožec, hej? Ale nie, proste. Takže vlastne dostávame sa k tomu, že ešte aj rozprávky, Karel Gott, Michal David, mám svoje koule a tak ďalej. Hra na tom saxofóne. Potom prichádza obdobie ničoho, lebo čo robíte medzi 25 a 30? Sedíte doma, jete. A potom príde ten deň, posledný deň v roku. Sylvester Stallone, presne ako jeho filmy, proste, hej. Ja som myslel, že mi tlieskáš a to ty si dojedol. Jak pán, výborné, klobúk dole. Čo si mal dobrého? Popcorn, to není vianočné. Aj keď Američania si to dávajú na stromček. Čo? Čo si to povedala? Povedz to ešte raz a nahlas. Počul som iba popcorn na stromčeku. To stačí. Stačí ti popcorn na stromčeku. Vidíš, ani ty si nezapicháš, čo sedíš vedľa nej. No. Každopádne. Pardon. No.
No a dostávame sa k tomu Rambovi. Celý čas čakáš na posledných 10 sekúnd. Celý deň nič nerobíš, len čakáš na posledných 10 sekúnd. A potom to príde a môžeš hovoriť, že 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hej? Začne všetko vybuchovať. Ja kebyže mám decko, ktoré hádže petardy, tak mu čo ruky mu dolámem, ja ho chytím, namočím ho do medu a položím ho do mraveniska. Hajzla malého. Čo to bude kam hádzať? Furt sa bojím potom. Chodím jak oné Cinderella. Proste nasratý celý, že čo to je? Je to normálne? Ale vieš, čo je najväčší problém? Že nemôžem ho dať do toho mraveniska, lebo je čo? Skurvená zima. Tým pádom tie mravce tam nie sú. Ďakujem vám veľmi pekne.